prastiatka, také nemá nik. Veselé zvieratka, kročňo a krik.
Ale veď, keď sa blíži doma noc, tak mamička vždy zasvieti nejaké svetielko. Už ma bolia nohy, nevládem. Ani ja. Poďte, nájdeme si nejaké pekné miestečko na nociach. To je vlk, pleje. Nevedíme sa niekam ukryť. Zazerajme si šišky. Krík, ty sa schovaj za stôl. Krok, ty sa schovaj za krík a ja sa schovám sem. Som príšera hrozná, čo sa len som príši. A ty, kto ma pozná, čo sa príši. Som zdúfatý, silný a hrozný. Som zdúfatý, mám zlezú košť. Som hrubý, od hladu silný. Od hlasu chcem niekoho zjesť. Chcem odísť. Kdekoľvek skrytá. Vždy, keď som hladný, tak to niekto schytá. Som pod strachom lesov. Keď nízne vždy zahrví hrom. Ja si vím sám som. A som všetkých najväčší som. Hapčí! Cítim jedlo. Konečne. Dnes som ešte nič poriadne nejedol. Dá sa, že dnes bude bravčovinka. Vylez, prasiatko, vylez! Zdaj sa ten pojazd! Ty sa zdaj. Ty si ale drzé, prasa! Vylez, lebo bude zle! Zdaj! Au! Au! Prestaňte! Čo robíte? Prestaňte, prestaňte, prasa! Však my sa ešte stretneme. Toto vám nedarujem. Bračekovci, prestaňte sa zdať. Už je preč. Poďme. Musíme sa na noc niekde ukryť. Pozrite, bračekovci, tam je kopa slamy. Bude nám v nej teplúčko. Poďme sa do nej skryť. Poďme. Nesmiem spať, ty sa zvykla. Posúď sa.